Aká si kočka. No ideme, Sárka už volá, že už idú. Som ti odomkol. Super. A budeš sedieť pri mne. Budeš sedieť mamka vzadu pri Matejovi? No, prečo? No, svoju sedačku vpredu. Prosím. Áno, ale iba teraz, dobre raz. No. Že na ceste naspäť budem vpredu. Vodu? Mamka je krásna. Trošku máme ukoviané, asi poškriabané, asi niekto sa mi s nimi hrá. Ja nie. No to dúfam.